Máme v dedine milionára. Keď je svokor bývalý policajt. Kúpil som vám bojler, aby sa tu už nič nestalo. To je tak chuťová pekné, že myslíš na tvoju vnúčku. Je to iba bojler, ale aký bol drahý. V Dodovej rodine. Dúfam, že za tie peniaze už bude chodiť na prechádzky sám. Bohača, čo tu tento robí? Sa nič neutají. Prisahám ti, že som nič nevyhral. Usmievajte sa, bude to výhra. Hudlovi to vyhral tých 10 mega. Ale prdvie. Je z tejto dediny. Šťastná rybka. V útorok o 20.35 na Jojke.